Tak práve skončila voľba na post generálneho prokurátora a poslanci veľkou väčšinou zvolili kandidáta Maroša Žilinku. Ja by som chcel pánovi Žilinkovi popriať veľa síl do ďalšej práce a hlavne by som chcel vyjadriť, ja si myslím, že celospoločenskú objednávku smerom k nemu, aby očistil prokuratúru, aby konal vždy morálne a čestne a pevne verím, že sa v ňom Slovensko nesklame.